Dobrý deň, dneska tu máme Bravo Talk, reakciu na Bravo Talk a prekladanie. A tu už má ananás, má ísť, hovorí Danny Marciovi. Ten ananás pod more. Áno, máme dať odber, dajte odber ľudia, aj mňa aj im. A o 2 minúty je nový Bravo Talk. Takže ľudia, presunuli to na 7, nedali to o 5 ako vždy. Čo je celkom zaujímavé. 2 minúty a 7 sekúnd, takže ľudia, ja vám to dám do timelapsu. 10, 9, poďme ľudia, 8, 7, 6, 5. SpongeBob Power Up je v Brawl Stars. Tak sa volá 2, 1. What just happened? The pineapple you wanted. OK, ľudia, máme tu odpočet 2 minút. OK, ľudia, tak zaraz zaujímavo. SpongeBobov dom. Tam je Gary. Oh my god. Ty Sepiaková trumpeta a Sepiakov dom. Máme Patrikov dom. Minúta, ľudia, do nového Brawl Talku. Tu je Planktonov kyblík, neviem, či jak sa to volá, neviem momentálne, ľudia. Dlho som nevidel SpongeBoba. Ale budem vidieť. Tu vyzeral ako nový Brawler hento. Budem vidieť toto Brawl Stars v podstate. Tu je Krusty Krab. Tam je Gary sa hýbe dole. Vpravo. Tu sú burgery. Tam vyzerá nejaká zbraň byť. Fúha. A tu už je zo SpongeBoba postavička. LOL. LOL. Tam sú tie jellyfishky. To som ti dve boli prvé, no. Tam je loď, tam je auto. LOL. A tu je vstup do záťaži bikini, či jak sa to volá po slovensky, neviem. Teraz sa to otvorilo, ľudia. Toto budú asi nové Battle Areny v Brawl Stars a 5, 4, 3, 2, 1. Wow, oni sa zmenili. Že ona je úžasná. Tá, neviem, ako to teraz volá, panna, alebo jak. Oni sú SpongeBobovia, majú kolab. Wow, nové game mody. 2 noví brawlery. Tam je Danny a Marcio. To bol Axolotl, neviem ešte čo. SpongeBob Season. To je El Primo. Toto je Brawl Pass skin. Sepiak Mortis. SpongeBob El Primo. OK. Club event zadarmo. Patrick Buzz. Sandy Jessie. Má kanon. Mr. Crab Stick. Plankton Daryl. A Daryl nebude mať hypercharge. Nové power-upy môžeme získať iba za túto sezónu. Toto sú tie power-upy. Á, tam sú na nejakých brawlerov. Rôzny power-up má 3 levely. A vždycky je silnejší. Tanky majú nejaké... že vám to doplňa ultinu. Healery majú nejaké healovanie. A hento boli štíty pre tanka. Damage dealer dáva nejakú bublinu okolo vás, neviem, čo to je zač. Marksman, napríklad Piperka, môže strieľať cez steny asi, alebo jak to mám chápať, že zničí steny. Napríklad, ako Jessie bude dávať také bubliny a tie bude
dávať brawlerom damage. Spatula, ako... To vás neviditeľní a dávam speed boost, keď niekoho zabijete. Keď trafíte niekoho, tak to hodí nejaký ananas a ten buchne. Power-upy budú fungovať iba na SpongeBob modifiery, takže ako mutácie. Šupavý krab. Ako ich odomknem? Sú ako je Happy Meal, tak to tu je Power Meals. Tuto si môžem kúpovať ako keby za tie peniaze v podstate. New Deal, aha. A za to si môžem kúpiť aj skiny. Aj aha, skiny na obľúbených charakterov SpongeBobových. A bude dávať free tie peniaze. Pán Krab sa rozhodol. A tie modifiery budú dávať za prvú výhru. Dva nové game módy. Že chytajú akože tie jellyfishky. Budú na móde. Ak budeme najviac jellyfishiek, medúz, tak vyhrá na konci hry. Keď zabijete niekoho, tak z nich vypadnú. Čiže v podstate ako... Počkať, čo? Ešte raz, ľudia. Čiže toto bude robiť to, že budú sa spawnovať tieto jellyfishky a bude to fungovať ako siege. Áno. Trio Showdown. Nie je to Trio Showdown. Tak na to ešte traja v týme. Aha, budú 12 ľudia. Čo to bude ako keby Trio Showdown v podstate? Krusty Cash. Takže každý deň budeme mať zostávať 100 Krusty Cash. Od septembra 5. až do oktobra 2. bude nová sezóna. Moe. To je ten odhalený brawler. Mythic bude a bude sa podkopávať ultinou pod zem a potom keď dá ultinu, tak bude môcť strieľať ako drako, tie plamene. A možno aj takto strieľať také nejaké kamene. Ale dávajú dobrý damage. 1000. 3000. Dobrý damage. To je ten jeho 29 gemový skin. Nový brawler. Nemajú niečo japonské. Sushi. Legendárny assassin Kenji. OK. Kenji raz teda urobí takú nejakú ako keby mech. Wow. A potom ešte niečo, že dopredu sa nejako deštne ako Mortis. Čiže označí nejakú áreu s ultinou, na to skočí a tam urobí také X-ko. Chápete? OK. Fruit Samurai Kenji, to je skin. A nové hypercharge, poďme. Poko. Dá shield. Mortisovi sa vráti ultina. Squeak. Počkaj. Squeaková... Squeaková ultina sa nejako vracia naspäť. What? Čo je? OK. Tarina, ešte raz ľudia, tie hypercharge sú ultra brutálne. Squeakovi teraz sa vracia nejako naspäť. Tarina ultina je väčšia a dlhšia. Nani urobí veľkého robota. Search. Hneď ho to hodí na maximálny level. A keď netrafí enemáka, tak sa to odrazí a strieľa o mnoho ďalej.
Scary Tales. Máme radi fialové skiny, že vraj, no. Lebo furt vyhrávali iba fialové skiny. Scary Tales. Skeletal Search. Tu bude asi Brawl Pass skin. Nightmare Nanny. The Kit, Lockpick Kit, Draco na koni veľký. Darky Pearl. Toto je ranked skin. Possess Poco. A zmeny. Nové rank modifiery. Nekonečno gadget, ľudia, bude nový modifier. Tuto daný chcel nejaké, ako keby peniaze, akože changes po anglicky, ale oni dali zmeny, akože zmeny. Chápete? No. Takže gadgety galore, budete mať nekonečnú gadget a budete na jednu gadgetu čakať 15 sekúnd. Momentum. Keď niekoho trafíte, tak vám to dá o mnoho väčší speed boost napríklad. A nové dva módy Payload a Pumpkin Plunder. Okay. Zombie Brawl? Čo? Počka, Zombie Brawl? Čo? Ja ako nevychádza ľudia. Dead Vibe a toto bude Volley Bravo. Aha. To sú 3 nové zombie skiny. What? Okay. 3 zombie skiny, okej. Gruesome Gas. Vždycky sme vedeli, že ten balón je mozog. Decaying Dynamite. Fúha, epický. Utripem. Harvest Festival. Crowchester a Hank, okej. Nie. Back from the dead to give you a hug. And we have 3 skins for the Harvest Festival. Light up the sky with these skins. Moon Guardian Crow, Moon Guardian Hank a Moon Guardian Chester. Kapitán, potrebujeme viac sily. Cuckoo Colette, Vampire Primo. Toto bude asi tie fialové skiny ľudia, neviem prečo mi to teraz začalo sekať. Red Jacket Rico. The Fangs. E-sporty v hre. Dragon Bell, to je ten výherca Super Make-u. Bude... Pardon. Ešte raz to pretočím. Bell bude iba na túto sezónu, v podstate. SpongeBobu. To si môžeme claimnúť v popisku, Brawltalku. Hashtag Moon Guardian Hank giveaway. A Brocka zase remodelili. OK ľudia, to je všetko pre tento Brawltalk. Celkom zaujímavé. Idem to rýchlo zostrihať a nech vám to môžem vydať. Čiže to je pre dnešné video všetko ľudia. Ďakujem, že ste ho dopozerali až sem a dovidenia ľudia.